Takže tu máme pre tých preflošov odloženček na 4 rámikoch, že neprežijú, sú krásne. Odtiaľ až sem. Dáme im tam toto. Zo pár dierok. No. Neviem, ako to mám točiť, keď mám telefón v ruke. Ale však hlavne neprepichnúť do toho spodu, hej. Je to pekná robota. Zatlačiť. Včielky sa same zdvihnú a budú hľadať. Oni to poznajú, toto krmenie používam aj na jeseň, aj takto v januári. Radšej nech majú viac, ako by mali umrieť od hladu, že jo?